Presne pred týždňom práve v tejto budove poslanci Mestského zastupiteľstva dali poriadnu facku svojim občanom, ktorých zastupujú. Prokurátor generálnej prokuratúry ich upozornil, že ešte v decembri minulého roku počas procesu prijímania všeobecne záväzného nariadenia, ktorým nám všetkým poriadne zdvihli dane z nehnuteľnosti, porušili zákon. O čo ide? Podľa zákona je mesto povinné zverejniť návrh nariadenia minimálne 15 dní pred zasadnutím Mestského zastupiteľstva. Každý občan Bratislavy má právo k tomuto nariadeniu podať svoje pripomienky, predkladateľ tieto pripomienky vyhodnotí a predloží písomné vyhodnotenie poslancom Mestského zastupiteľstva na posúdenie. Akú habaďuru na nás vymyslel pán primátor? On v stanovenej lehote naozaj aj zverejnil návrh nariadenia, ale ten návrh nezvyšoval dane, ale naopak ich znižoval. Samozrejme, voči takému návrhu nikto neprotestoval. A potom zrazu z ničoho nič, priamo na rokovaní zastupiteľstva predložili poslanci úplne iný návrh s vedomím pána primátora, ktorým nám tie dane nakoniec zdvihli. Práve tento postup označil prokurátor za protizákonný. No a ako to dopadlo? Poslanci Mestského zastupiteľstva pred týždňom konštatovali, že upozornenie prokurátora na porušenie zákona je nedôvodné. To znamená, že oni žiaden zákon neporušili. Za takéto uznesenie hlasovalo 28 poslancov, z toho 22 členov poslaneckého klubu Tým Bratislava, Progresívne Slovensko a Sloboda a Solidarita. Je iróniou, že takto ohýbajú zákon práve nominanti politických strán Sloboda a Solidarita a Progresívne Slovensko, teda strán, ktoré ešte prednedávnom zvolávali masové protesty občanov proti rovnakému konaniu poslancami vládnej koalície v Národnej rade. 10 000 ľudí protestovali na bratislavských námestiach proti ohýbaniu zákona vládnymi poslancami. Keď to isté robí Matúš Valo a jeho tím, Bratislavčania mlčia. Dokedy ešte? Čo ešte musí Matúš Valo urobiť, aby ste vy, Bratislavčania, pochopili, že nezastupuje vás, ale niekoho úplne iného?